Ahoj Borisy, já tě vítám tady ve studiu. A ty jsi spolumajitel společnosti Finlord a také vlastně portfolio manažer fondu Slavic Capital. A prostor je tvůj. Ahoj a vítám všetkých divákov na moje prednáške. Já se budem věnovat pasivnému investování a vlastně v forme, jako se pomocou pasivního investování dá budovat majetok a tento majetok se dá budovat i vlastně s malým kapitálem. Důležité, jak my hovoríme vlastně o vlastní investic, důležité je vůbec začať a až potom samozřejmě na to nabaľovať další strategie. A pri investovaní si musíme uvedomiť, že s investovaním sú spojené určité rizika. Je to vlastne parameter, s ktorým musíme počítať a nedá sa tomu vyhnúť, dobre vedieť o tých rizikách. Ešte sa vlastne v priebehu prednášky nejakým rizikám i spojeným s pasívnym investovaním budeme venovať, takže je to dôležitá informácia, ktorú všetci tak nejak musíme vnímať. Pozrieme sa vlastne najskôr na nejaký dlhodobý vývoj investície do rôznych aktív. Na tomto grafe je vývoj investície do akcií, stocks, dlhopisov, bonds, krátkodobých pokladničných poukázok, zlata a vlastne je tam aj CPI, čo je vlastne index spotrebiteľských cien v Spojených štátoch. Je to skutočne veľmi dlhodobý graf, prakticky od roku 1800 do roku 2021. A pochopiteľne ľudia nežijú 220 rokov. Vlastne ten dĺžka života, priemerného života je o mnoho kratšia, ale ekonomiky žijú takto dlho. Samozrejme, ekonomika sa vyvíja a ekonomika ďalej expanduje s tým, ako sa zvyšuje populácia, zvyšuje sa produktivita práce, zvyšujú sa možnosti. A samozrejme, vlastne rozmach ekonomiky, v tomto prípade sa jedná o Spojené štáty, sa vlastne nejakým spôsobom odzrkadľuje aj v cenách aktív. A keď sa budeme baviť o týchto aktívach, ktoré sú vlastne verejne obchodovateľné, prakticky každý z nás si takéto aktívum môže kúpiť cez brokera alebo ja neviem, cez nejaký investičný fond, tak je to dôležité sa na to, alebo môžeme si to vlastne priblížiť. U akcií vlastne jedna investícia $1 za tých 200 rokov sa zhodnotila na 54 miliónov a 200 tisíc, čo je skutočne obrovský nárast. Ale opäť pripomínam, je to za 220 rokov. Samozrejme, reinvestícia ziskov prispela k tomu, že bol ten nárast tak vysoký. V priemere to ročné zhodnotenie akcií bolo 8,4% ročne. No, vidíme, že to nie sú ako 20%, 30% narasty. To je 8,4% ročne a aj takto stačilo, aby za tých 220 rokov tá hodnota akciového portfólia zrasla z $1 na 54 miliónov dolárov. Pre porovnanie sú tam samozrejme napríklad tie dlhopisy, kde pri priemernom ročnom výnose 5% sa $1 zhodnotil na 50 tisíc dolárov. Opäť si toto musíme zobrať i takého strategického celoekonomického pohľadu. Tie ekonomiky sa rozvíjajú, keď si zoberieme napríklad Manhattan, že teraz veľké finančné centrum, tak v roku 1800 to boli bažiny, tam nič nebolo, tam bol les, tam bol lužný les. A ten kapitál, ktorý tu hovoríme, že sa vybudoval pomocou akcií, tak ten je vlastne i s nejakým spôsobom pretavený vlastne do hodnoty tých pozemkov, tých mrakodrapov a vlastne tých firiem, ktoré vôbec na tom Manhattane sídlia. Takže takto sa buduje, dlhodobo sa buduje vlastne bohatstvo tých národov. Preto tu ukazujeme vlastne Spojené štáty, pretože samozrejme Spojené štáty je to najväčšia ekonomika sveta. Vlastne na globálnom akciovom trhu má najväčší podiel a je tam aj vlastne tá spriaznenosť
akciového trhu s ekonomikou je najsilnejšia. Tam tie najväčšie spoločnosti a všetci ich poznáme, ako Apple, Microsoft, Google, Berkshire Hathaway, tak to, tieto najväčšie spoločnosti sú kotované na burze. Ich akcie sú kotované na burze a vlastne to, čo sa deje v tej ekonomike, tak sa pretavuje do akciových trhov amerických. Čo sa takýto vzťah nemôžeme ako nájsť, alebo sa nedá nájsť pri všetkých ekonomikách. Typická Česká republika. To, čo sa deje v ekonomike, úplne sa nemusí napríklad pretaviť na českej burze, pretože tých titulov je tam málo a tým pádom tam vlastne môžu tam nastávať nejaké akoby rozdiely medzi ekonomickým vývojom a vývojom cien akcií. Ale v prípade Spojených štátoch, tak tam tá naviazanosť je skutočne najsilnejšia a preto vlastne, aj keď sledujeme nejaké štatistiky, tak sa to dá vlastne celkom dobre ukazovať, vlastne, čo sa deje i v ekonomike. Ten rast cien akcií alebo to zhodnocenie akcií alebo aj vlastne iných aktív, to sa nestáva len tak, že by zrazu sa nejakým magickým prútikom, že by to vzniklo. Zasa je nutné si uvedomiť, že ekonomika expanduje, to znamená, zvyšuje sa HDP, zvyšujú sa odmeny pre zamestnancov, zvyšujú sa ceny za služby a tak ďalej. A s tým pádom sa zvyšujú i tržby a zisky spoločnosti. Na tomto grafe je vývoj tržieb, vývoj ziskov od 1950 zasa do súčasnosti. A keď sa pozrieme zasa na ten priemerný ročný rast, tak ten je na úrovni 7,5% ročne. K tomu, keď pripočítame dividendy, tak sa dostaneme na nejakú to zhodnotenie akcií za toto obdobie. I na tomto ďalej grafe vidíme, že vlastne i v prípade ziskov to nie je rovná čiara nahor. Sú obdobia, kedy zisky klesajú. Keď vidíme napríklad od 55. roku 7 rokov bol pokles ziskov, v 70. rokoch bol pokles ziskov, v 80. veľká finančná kríza, bol veľký pokles ziskov. Takže áno, dlhodobo vlastne ceny akcií i zisky spoločnosti rastú, ale sú tam obdobia, kedy i ziskovosť, i ceny akcií klesajú. Ako hovorím, nie je to problém, je to parameter, s ktorým musia investori počítať. Jednoducho sú i obdobia, keď sa akciovým trhom až tak nedarí. Na tomto grafe je to prakticky i zobrazené. Graf ukazuje vlastne obdobia rastu akcií a to sú tie vlastne stĺpčeky napravo s tým, že dĺžka stĺpčeka ukazuje percentuálne zhodnotenie, vlastne keď bol ten bull market, vyšší trh, a hrúbka toho stĺpčeka ukazuje dobu trvania bull marketu. A naopak v grafi na ľavej strane, alebo slupčeky na ľavej strane grafu ukazujú bear markety, to znamená poklesy cien akcií, ktoré nastávali. Opäť zase naviažem na tie predchádzajúce slajdy. Vývoj cien akcií nie je rovná čiara nahor. Samozrejme, nastávajú i obdobia väčších korekcií. Napríklad vo veľkej finančnej krízi, ktorá začala v roku 2007, ceny akcií poklesli o 57%. To znamená, ak niekto investoval 1 000 000 korún vlastne v októbri 2007, tak mal na spodku kríze z tohoto 1 000 000 korún nejakých 430 tisíc korún. Takže to znehodnotenie krátkodobé bolo pomerne významné. Vlastne vidíme tam, že ten prepad trval 17 mesiacov. Takže 17 mesiacov sa ten investor stále pozeral na to, ako mu hodnota majetku akciového klesala. Takže to znamená, to je celkom veľmi nepríjemný pohľad i z toho psychologického hľadiska. Vlastne môžeme si to pripodobniť k súčasnej situácii. Pokles akcií sledujeme povedzme 10-11 mesiacov a tiež je významný. Vlastne akciové indexy v Spojených štátoch klesajú o 20-25% a tiež mnoho investorov je z toho
a vlastně psychologicky velmi, velmi v nedobrom rozpoložení, protože je to nepříjemné. A tam je důležité zase, v akom štádiu vlastně toho investora člověka tento pokles nastane. Samozřejmě, když se takýto pokles stane v začátkoch investování, když má člověk povedzme 20, 25 rokov, 30 rokov, když je mladý, tak může si povedať, ano, však toto vysedím, takéto zníženie cien a potom v tom dlhodobom horizonte vlastně ceny akcií, keď zase zrastú, tak to zníženie mi pokryjú. Vlastně presne toto ukazuje, tento problém ukazuje i tento graf, že vlastně obdobia poklesu, krátkodobých poklesov sa striedajú s obdobiami rastov. Takže pre mladého človeka stačí si povedať, ten pokles sa vysedí a nejak to prejde. Horšie to je samozrejme u investorov, ktorí už sú napríklad pred dôchodkovým vekom alebo už idú do dôchodku, majú povedzme 65 rokov, 70 rokov, má pripravené svoje portfólio, akciové portfólio, kde vlastne odkladal peniaze, povedzme celý produktívny vek a zrazu mu príde takýto veľký pokles cien akcií a to vytvára veľmi, veľmi negatívnu náladu práve v období, keby už človek mal byť akoby v kľude, dá sa povedať v takomto psychologickom kľude. A potom i z tohoto vznikajú napríklad mnohé také, povedzme, veľmi negatívne psychologické aspekty, ktoré sa dajú sledovať v ekonomikách. Takže tieto obdobia pozitívne nálady, negatívne nálady sa striedajú. Určite je nutné fakt si uvedomiť, že 20% poklesy cien akcií sú pomerne časté. Dá sa povedať, že každé 4 roky nastane zníženie cien akcií aspoň o 20%. Opäť trvá to niekoľko mesiacov a môže sa to stať. Takže tam je nutné ako pri tom i pasívnom a prakticky i pri aktívnom investovaní myslieť na to, že nie každý deň bude investor sledovať len zvyšovanie cien a zhodnotenie, ale že prídu jednoducho aj obdobia, keď bude v toto zhodnotenie nulové alebo negatívne a tým pádom sa na to musí myslieť a musí sa na to investor pripraviť, aby nespanikaril a vlastne napríklad nezrušil tú svoju investičnú stratégiu. To je vlastne veľký problém investorov. Aj si s poradcom alebo sami si urobia svoju investičnú stratégiu, povedia si áno, budem pravidelne odkladať peniaze napríklad do fondov alebo si sám investovať každý mesiac a zrazu príde obdobie poklesu a oni takúto investíciu, ktorú majú vlastne nastavenú v pláne, tak ju vypnú. No, takýchto prípadov s tým sa stretáme dennodenne. A to ani nie je problém trhu, to je vlastne len problém toho psychologického nastavenia, že tie straty vnímajú investori veľmi, veľmi negatívne a boja sa vlastne ďalšieho prehlbenia straty a straty nejakého finančného komfortu, čo je samozrejme legitímny strach, ale je nutné sa s tým popasovať. Teraz vlastne sa pozrime, prečo pasívne investovanie nabralo v posledných rokoch tak veľmi na svojom význame. A samozrejme, je za tým zníženie nákladov na udržiavanie pasívnych investícií. K tomu sa ešte dostaneme, ale napríklad priamo v XTB je možné nakúpiť nízkonákladové ETF-ka bez poplatkov. Takže to je už čo môže byť lacnejšie ako bezpoplatkový nákup nejakých nízkonákladových ETF. A takže bola tu nejaká, povedzme, finančná evolúcia. No a zároveň sa zlepšila informovanosť investorov o fungovaní trhov, o fungovaní vlastne asset managementu alebo investičného prostredia. A tým pádom mnoho ľudí prechádza vlastne k pasívnemu investovaniu. A tento graf, ktorý vlastne ukazuje
príspevok v vytváraní vlastne akciového bohatstva na americkej burze a od všetkých akcií, ktoré v nejakom momente boli kotované na amerických burzách medzi rokmi 1926 až 2015. To znamená, tých akcií bolo, myslím, 27 tisíc rôznych, mnoho z nich zaniklo, niektoré ešte existujú dlhodobo, niektoré vznikli v posledných rokoch. Proste ten akciový trh sa vyvíja dynamicky, ale keď sa zoberú úplne všetky akcie, ktoré na amerických burzách boli a urobí sa rozčlenenie, ktoré z týchto akcií prispeli k budovaniu vlastne tej akciovej hodnoty, ktorú sme si vlastne ukázali v tých prvých slajdoch alebo na tom prvom slajde, tak tej budovaniu akciovej hodnote prispelo prakticky len nejakých 20% akcií. No, dalo by sa povedať, že 4% akcií, keby neexistovali žiadne iné akcie, len tieto 4% najvýkonnejších akcií, tak by tvorili celé to zhodnotenie akciového trhu, na ktoré teraz sa môžeme pozerať. No, ale to by bolo, vlastne keby sa vybrali všetky, ale to sa nedá vybrať, pretože mnoho spoločností jednoducho nedosiahne takú výkonnosť, ako majú tie najlepšie spoločnosti. No a naopak 20% všetkých akcií bolo takých, že ničilo tú hodnotu. No, to boli spoločnosti ako Enron, WorldCom, Lehman Brothers. To sú spoločnosti, ktoré jednoducho skrachovali a tým pádom, aj keď v nejakom období mohli mať vysokú tržnú kapitalizáciu, ale potom jednoducho skrachovali a spôsobili zničenie hodnoty vlastne na tom akciovom trhu. Takže také je to rozloženie. Zase je to normálne rozloženie, s ktorým musíme počítať a je to ako v bežnom živote. Jo, keď si ľudia chcú začať podnikať alebo založiť si nejakú firmičku, tak štatistiky ukazujú, že do 10 rokov 70% týchto malých nových spoločností skrachuje. Jo, takže tá ekonomická nejaká obrátkovosť firiem je vysoká. Mnoho firiem skrachuje. Niektoré firmy sú extrémne úspešné. Samozrejme, také spoločnosti, ako som spomínal, Apple, Microsoft, Google, tak to sú extrémne úspešné spoločnosti, ktoré sú takým tým príkladom, tým vzorom pre ostatné spoločnosti, že by sa tam mohli dostať, ale nie každá spoločnosť bude novým Applom a nie každá spoločnosť bude novým Googlom alebo Microsoftom alebo Berkshire Hathawayom. To proste nebude. Takto to je, tá konkurencia je silná a skutočne vyhrávajú tie najsilnejšie, tie najschopnejšie ľudia. Zasa za spoločnosťami, keď sa tu stále bavíme o spoločnostiach, o akciách, musíme si za tými spoločnosťami predstaviť ľudí. To nie sú spoločnosti, to nie je nič ako virtuálneho. To sú ľudia, ktorí spracovávajú nejaké výrobky, nejaké služby, majú svoje meetingy, že majú všetky tie procesy, ktoré všetci poznáme z našich zamestnaní alebo z našich firiem. A podobné procesy sú i v tých najúspešnejších firmách. Len dokážu tie procesy mať ešte efektívnejšie, ešte ziskovejšie ako ten zbytok trhu. Takže takéto je to rozloženie. Je to normálne a bolo to v minulosti, bude to i v budúcnosti. Na tom sa nič extra nezmení, pretože vlastne vychádza to z podstaty vlastne ľudského bytia, ľudského objavovania tých najlepších vecí, zefektívňovania vlastne rôznych procesov v ekonomike. Takže takto to je. Ešte som pripravil tieto tabulky, čo ukazujú vlastne koľko akcií, teraz už v prípade indexu S&P 500, dokáže prekonať tento index. Vieme, že index S&P 500 ukazuje vlastne 500 najväčších spoločností verejne obchodovaných na burzách v Spojených štátoch. A index je vlastne vážený tržnou kapitalizáciou, to znamená, tie veľké spoločnosti ako Apple, tak majú najväčšiu váhu, malé spoločnosti majú tú váhu menšiu v indexe. Ale samozrejme, index môžu prekonávať jak väčšie spoločnosti, tak i menšie. Aj keď samozrejme u tých menších spoločností, ktoré majú nejaký rýchlejší rast, je tá pravdepodobnosť prekonania indexu trošku vyššia. Ale o tom by mohla byť nejaká iná prednáška.
A keď sa pozrieme na rôzne horizonty, tak v nejakom 10-ročnom horizonte, zase je to nejaká historická štatistika, tak počet spoločností, ktoré boli schopné v nejakom 10-ročnom horizonte prekonať index, je na úrovni 17% celého indexu. Takže vlastne každá piatá, alebo trošku menej ako každá piatá spoločnosť bola schopná prekonať výkonnostne index S&P 500. Keď sa ale pozrieme na 50-ročný investičný horizont, tak tam už je ten podiel tých spoločností, ktoré prekonali index, len na úrovni 2%. To znamená, keď v indexe je 500 akcií, 2%, tak to je 10 spoločností. Keby sme si teraz mali vybrať vlastne z 500 akcií nejaké spoločnosti a držať ich 50 rokov, tak len nejakých 10 spoločností bude výkonnejších ako index. To je skutočne veľmi silný argument proti tomu, aby investori sa zaujímali o aktívne investovanie, ale radšej, aby si zvolili pasívne investovanie, pretože vybrať 2% z celého veľkého podielu spoločnosti alebo z veľkého počtu spoločnosti, to nie je hračka, nie je to, že to dokáže každý, potrebuje k tomu mnoho informácií, človek veľa analýz a samozrejme i nejaký ako kus šťastia, pretože pri aktívnom výbere tých najlepších spoločností je nutné mať i šťastie, pretože čo si budeme hovoriť, my ako externí investori sledujeme spoločnosti, akcie alebo prípadne aj iné aktíva vlastne z nejakého externého pohľadu. No, najlepšie o tých spoločnostiach najviac informácií majú insidery, ale k tým sa nedá dostať, pretože jednak je to samozrejme inside trading je nejakým spôsobom zakázaný, ale i keby to nebolo zakázané, tak bežný investor by sa k tým aj tak nedostal, pretože by tam boli nejaké iné bariéry. Takže z tohoto pohľadu, z týchto jednoduchých štatistík skutočne vychádza, že pre mnohých investorov je zaujímavejšie jednoducho kúpiť si pasívny fond napríklad na ten index S&P 500 a držať ho. A prakticky takáto investícia bude lepšia ako investícia do 98% spoločnosti, keď bude držať takúto investíciu 50 rokov. Jednoducho To nie je až také akoby zlé, nejaký taký zlý výsledok. A ešte sa pozrieme vlastne na ten druhý graf, alebo teda druhú tabuľku, ktorý ukazuje vlastne najhoršie a najlepšie zhodnotenie akcií a dlhopisov a potom portfólia 50% akcie, 50% dlhopisy. Podľa zasa investičných horizontov. Na 1 rok, na 5 rokov, na 10 rokov, na 20 rokov. A opäť, keď si pozrieme, že investičný horizont 1 rok, tak vidíme, že u amerických akcií, alebo i obecne u iných akcií, u európskych, svetových, alebo u českých, tak tie výkyvy sú obrovské. Ten najhorší rok mohol byť na úrovni 39% strata. Alebo naopak mohol byť, alebo teda v histórii bol zisk 47%. Potom, keď sa predĺžil horizont na väčšie obdobie, tak sa tie rozdiely medzi tými najhoršími rokmi a tými najlepšími rokmi zmenšujú a vlastne začína sa to približovať k nejakému historickému priemeru. Pozrieme sa napríklad na tých 20 rokov, tak tam najhoršia výnosnosť, a to sa bavíme vlastne o per annum výnosnosti, to znamená priemernej výnosnosti za tých 20 rokov, tak u amerických akcií bola 6% per annum. To bol najhorší výsledok, to ani nebola akoby strata, to bol zisk. Prakticky u amerických akcií ten zlomový investičný horizont, kedy akcie nikdy neboli v Amerike stratové pri držbe, tak to je 17 rokov. Takže vlastne vždy v minulosti, keď človek, investor, držal akcie aspoň 17 rokov, tak bol v zisku. Tu sme dali 20-ročný horizont, kde vlastne ten najhorší výsledok je 6%. Je to tam pre porovnanie, sú tam uvedené i americké dlhopisy. Tu možno len pripomeniem, že to je teda štatistiky do roku 2021, pretože v tomto roku teda dlhopisy majú veľmi výrazný pokles cien a vlastne ten údaj jeden rok, tak
že byl vlastně v minulosti nejhorší pokles o 8%, tak tento rok absolutně neplatí. Já myslím, že tento rok to znehodnotenie dlhopisov bylo viac jako 20%, ale nič to nemení na tom, že zasa v tom dlhodobom období, můžeme se zamerať na 20 rokov, zhodnotenie asi nastane. Aj keď to najhoršie zhodnotenie bolo nižšie ako vlastne to najhoršie, ten najhorší údaj u akcií. A samozrejme i to najlepšie zhodnotenie u dlhopisov tiež bolo nižšie ako u akcií. Takže tu by sme sa dokonca mohli dostať k diskuzii o tom, že či sú dlhopisy menej rizikové ako americké akcie. Podľa niektorých takto výpočtov by sa dalo i povedať, že dlhopisy sú rizikovejšie ako akcie, pretože vidíme, že ten najhorší výsledok bol horší ako bol u amerických akcií. Takže to sú také samozrejme niektoré zaujímavé štatistiky, ale musíme sa držať vlastne toho, čo je teraz konsenzus, že rizikovosť investícií, to znamená na burzách, sa meria pomocou smeru, ktorá sa počíta vlastne z jednoročných údajov. Jo, a na tých jednoročných údajoch samozrejme americké alebo akékoľvek akcie majú vyššiu volatilitu a tým pádom teda i vyššie riziko oproti dlhopisom. Ale v tom dlhšom horizonte skutočne tá rizikovosť akcií a dlhopisov sa pomerne približuje k sebe. Takže preto hovoríme, že pri dlhodobom investičnom horizonte 20 rokov, to prakticky 20-ročný investičný horizont má každý investor, ktorý ešte nemá 40 rokov, pretože 40 plus 20 je 60 rokov. Takže ešte som vlastne pripravil takú ako jednoduchú simuláciu, že keby investor odkladal, alebo mal teda najskôr investíciu 50 000 a následne každý rok by si vlastne odkladal 60 000 korun, to znamená 5 000 mesačne, tak za ako dlho podľa zasa historických údajov by dokázal si vytvoriť majetok na úrovni 5 miliónov korún. Je to zasa simulácia na amerických akciách, ale je to dosiahnutelná simulácia, pretože je to vlastne podľa vlastne historických dát. Ten najrychlejší vlastne najrychlejšom období sa vlastne 5 miliónov pri takejto investícii vytvorilo za 16 rokov a v tom najpomalšom období to bolo vlastne za 30 rokov. Takže môžeme i teraz do budúcnosti, keď má niekto takýto zámer, tak môžeme očakávať, že za 16 rokov to asi nebude, tak skoro tak rýchlo sa to nevytvorí, ale povedzme za 20 rokov by sa to možno 20-25 rokov mohla vytvoriť majetková podstata vo výške 5 miliónov korún. A jak som hovoril, tak vlastne investovanie do pasívnych investícií, to znamená napríklad do nízkonákladových fondov, je už prístupné pre každého, len si zasa musíme uvedomiť, že má to nejaké svoje podmienky. Milionárom sa cez noc pri pasívnom investovaní nikto nestane. To jednoducho sa nedá, keď si človek proste postupne bude odkladať peniaze, tak sa mu bude ten majetok kumulovať postupne, ale milionárom i hneď sa nestane. To jednoducho ten trh to neumožňuje. Kto chce byť milionárom, ten skutočne musí zariskovať a vybrať si nejaké koncentrované portfólio alebo použiť finančnú páku. To jednoducho inak nejde. A ešte vlastne na konci, ale som tak vybral z platformy XTB pár titulov alebo pár vlastne ETF, ktoré sú napríklad na index S&P 500 alebo na Nasdaq. A vidíme, že tá cena, za ktorú sa to dá nakúpiť, tak je pomerne nízka. Za 15 dolárov alebo 15 eur by si mohol človek kúpiť proste celý index. Pretože často počujeme taký názor, že investovanie je len pre bohatých. Nie. Skutočne i s nejakými 500 korunami mesačne si človek môže začať vytvárať nejakú majetkovú podstatu, nejaké zázemie, ktoré potom môže využívať napríklad z dôchodku, pretože to je dôležité. To ešte možno vlastne úplne na záver poviem. Keby sme mali tých na predchádzajúcom slajde, čo bolo tých 5 miliónov korún. A samozrejme, my tú čiastku môžeme, ona sa inflačne bude znehodnocovať, ale aby sme to vlastne tú infláciu prekonali, tak stačí len tie mesačné alebo tie ročné vklady práve o tú infláciu zvyšovať a tým pádom vlastne tú infláciu eliminujeme. Ale povedzme, máme tých 5 miliónov korún, odchádzame budúci rok do dôchodku,
A máme takýto vlastne kapitál. Nejaký priemerný dôchodok na budúci rok sa očakáva na úrovni 19 tisíc korún. Je to už teda dochodky sa nedania. Takže je to 19 tisíc korún, ktoré dostane človek v čistom. Ak by mal človek povedzme 5 miliónové portfólio a k tomu by to mal stále zainvestované už za nejakú, ja neviem, povedzme 4% zhodnotenie, tak k tomu vlastne z tých 5 miliónov korún pri 4% sa vytvára nejakých 200 tisíc korún ročne ďalšieho zisku, čo vychádza, myslím, 16 tisíc mesačne. A takto by v tom dôchodku by si človek dopomohol. Mal by 19 tisíc zo štátneho dôchodku, k tomu by mal 16 tisíc vlastne zo svojich investíc, z výnosu zo svojich investíc. A to by ešte vlastne ani tých 5 miliónov nerozpúšťal, len by to boli nejaké výnosy priemerné. No a dostal by sa, bez problémov by sa dostal na príjmy na úrovni 35 tisíc korún. Takže toto je vlastne ten princíp toho investovania a budovania majetku, kde vlastne, že sa obmedzí spotreba v priebehu produktívneho veku, ušetrené peniaze sa zainvestujú, ale potom napríklad v tom dôchodku, čo je skutočne ten hlavný dôvod, prečo ľudia investujú, aby mali peniaze dôchodku, tak potom môžu z toho kapitálového zázemia čerpať prostriedky na to, aby si vlastne polepšili a aby mali vlastne ešte lepšie podmienky v tom období, keď už vlastne v dôchodku by človek skutočne mal odpočívať a nevenovať sa práci a nevenovať sa vytváraniu hodnoty, pretože samozrejme je nutné mať i nejaký odpočinok v tom živote. Produktívne obdobie je určené na prácu a potom povedzme, od 65-70 rokov by človek mal vlastne tak nejak ako životne odpočívať. Vlastne to je v našej prezentácii vlastne všetko. Samozrejme, mnoho iných analýz nájdete na našom webe finlord.cz. A určite som i teraz ešte k dispozícii na nejaké ďalšie otázky. Borise, ja ti ďakujem za prednášku. Poďme rovnou na dotazy. Kovanda otevřel otázku, zda je rozumné věřit české koruně. Je rozumné nyní změnit vše do amerických dolarů v případě, že primárně investuju v dolarech. Myslím si, že prosincové zasedání Fedu nastartuje růst dolarů. Zatím nevěřím, proč by Fed otočil a nezvýšil úrokové sazby. Tak co ty na to? Závisí od investičného horizontu. V momente, keď bude mať človek investičný horizont dlhodobý, povedzme 20-30 rokov a viac, tak menové výkyvy nehrajú až takú veľkú rolu v tom vlastne zmene hodnoty portfólia. Mm-hmm. Menové výkyvy sú samozrejme nepríjemné na tých krátkodobých horizontoch 1 rok, 2 roky. Mm-hmm. A je to teda nepríjemné nielen pre investorov, ale napríklad samozrejme i pre export-import firmy, pretože tie s menovými kurzami aktívne pracujú. Takže keby som to mal tak povedať, závisí skutočne od toho, čo investor to očakáva. Skutočne dolár, ten už je veľmi silný. Ja si skôr myslím, že teraz príde nejaká fáza jeho znehodnocovania, ale nemyslím si, že by mal teraz nejak ako rapidne strácať na hodnote. A i do budúcnosti vlastne dolár je stále veľmi silná, najsilnejšia rezervná mena a tú svoju pozíciu si bude dlhodobo udržiavať. Mm-hmm. Pojďme na další. Dobrý den. Kdy předpokládáte váš nejlepší odhad dno recese? V lednu. 21. ne? Ano, ano. Prakticky nedá se povedať, kdy přijde dno recesie. Samozrejme, môže to prísť skôr, neskôr, ale príde. Nedá sa povedať, či to bude leden, únor, březen. Nejaké vlastne vývoj je a vlastne z tej recesie sa samozrejme ekonomiky dostanú. Vlastne vždycky sa ekonomiky dostali z recesie v momente, keď sa začalo viac produkovať, viac vlastne zvyšovať produktivita práce. Čo možno, kto sa z recesie nedostane, ktorý štát, tak to je napríklad Taliansko. Tam u Itálie už je veľký problém v tom, že tá ekonomika nie je produktívna. Jednoducho tá už vymiera, stárne, tá produktivita je slabá. Takže tam to dostane sa z recesie, môže trvať dlhšie, ale naše ekonomiky, to znamená tie stredoeurópske, ktoré sú silné, chcú zvyšovať svoju produktivitu. Alebo potom samozrejme ekonomika, ako je Spojené štáty,
kde ta snaha o zvýšení produktivity je úplně zakoreněná vlastně do procesu, tak tam to vlastně dostane se z toho, z té recesie, tam může být rychlejší o mnoho, protože skutečně zase závisí to na lidech a ako jsem vedel těto krajiny, tak tam lidé jsou ochotní budovat vlastně nějaké nové možnosti, které ty ekonomiky ponúkajú a tým pádom sa z tej recesie môžu dostať veľmi rýchlo. Mm-hmm. Další dotaz. Davide, a to vlastně mělo být Borisy, je zaručenou taktikou nyní dlouhý investiční horizont a dolarové tituly a dát přístupy do XTB, do časové schránky? Díky za přednášku. Já možno se budeme věnovat tomu investičnému horizontu. Závisí od očakávání investora. Jako jsem povedal, velmi jednoduché je to vlastně, keď člověk odkladá na dôchodok, tak robí to podle veku. Keď mám 20 rokov, tak mám velmi dlhodobý investiční horizont. Keď mám 40 rokov, tak je dlhodobý. Keď mám 60 rokov, tak už teda jako dlhodobý, nie, už skôr krátkodobý. To znamená, už v 60 rokoch je nutné skonzervatívňovať. Nemusíme vymýšľať žiadne jako zložitosti okolo toho, stačí sa skutočne držať nejakého určení podle věku. Mm-hmm. Dobrý den, je lepší začít budovat portfolio na akcích, či je možné začít u komodit? Já bych začal s akciami. Tě podle mě mají vlastně lepší taky ten dlouhodobou schopnost generovat hodnotu. U komodit je to zložitější a zároveň tam je trošku problém v tom, že mnoho investorů se nechá zlákat většinou finančnou pákou, které vlastně u komodit se dá vlastně získávat. A tím pádem často při nějakých větších poklesoch okamžitě vlastně můžu přepadnout do nějaké větší ztráty a z té už se nemusí dostat jak finančně, tak i psychologicky. Takže já bych začal s jednoduchým nakupováním, například ETF. Ne? Uvedol som, človek sa nestane milionárom, ale ten majetok sa bude dlhodobo generovať. A ty si zmiňoval nejaké ETF-ko, tak jaké je třeba za tebe? Zase nevymýšľal by som žiadne zložitosti. Aj v platforme XTB nájdeme ETF-ka na S&P 500, takže 500 najväčších spoločností. V Amerike nájdeme tam ETF-ko na svetové akcie. Komu nestačí len Amerika, ale chce svetové akcie, je tam ETF-ko na svetové akcie. Kto chce trošku viac, vlastne väčšiu volatilitu, tak môže napríklad ETF-ko na Nasdaq, kde sú technologické akcie, kde vlastne tá volatilita je vyššia, ale i v minulosti bolo vyššie zhodnotenie týchto akcií. Takže skutočne držal by som sa týchto najhlavnejších ETF a to pre bežného investora, ktorý nemá ani čas nejak extenzívne to analyzovať, tak to bohate stačí. Mm-hmm. Další dotaz je, dobrý den, prosím, prezentované údaje tabulky o výnosnosti akcí dluhopisů v dlouhodobém horizontu je očištěné o inflaci či ne? Děkuji. Ne, tam ten prvý graf vlastně tak to bylo v nominálnom vyjadrení. Mm-hmm. Zdravím, jaké ROI je ideální? No tak to závisí jako na projektu, že to samozřejmě to se nedá povedať. A na možnostiach, které investor má, teda keď si to porovnáme, že na sporiacom účte v Česku sa dá dosiahnuť, ja neviem, koľko to je, 6-6,5% ročne. No tak v alternatívach k sporiacemu účtu sú napríklad akcie a jednoducho akcie musia mať vyšší výnos, ako sú bezrizikové výnosnosti na sporiacom účte, takže viac ako 6,5%. Keď boli výnosnosti na sporiacich účtoch ako alternatívach 2%, tak mohla byť to ROI alebo ten očakávaný ROI nižší. Takže závisí skutočne projekt od projektu a vlastně od různých situacích v té dané ekonomice. Mm. Dobrý den, kdy předpokládáte, že překoná čínský trh ten americký? Jestli toto vůbec předpokládáte? Děkuji. Nepředpokládám to. Problémem čínského trhu je, že je hrozně zviazaný pravidlami, velmi skonzervativněný a zároveň ta čínská ekonomika je uzatvorená. Mm-hmm. Sice se tváří, že chce být otvorená, ale čínská ekonomika nemá takovou schopnost expandovat jako například Spojené štáty americké. Takže u čínské, čo se týká akoby HDP, tak ano, tam to zväčší, protože mají viac ľudí, ale čo se týká akoby investicí, tak tam to väčšia sláva jako v Spojených štátoch nebude. Mm-hmm. Boris, já ti moc krát děkuju za přednášku. Bohužel nás tlačí čas a máme tady dalšího hosta, takže moc krát děkuju. Děkujeme za pozvání.